Nachádzame sa v areáli Aponiho poľovníckeho múzea v Oponiciach. Čo všetko sa nachádza za týmito starými múrmi, sa dozvieme od kastelána tohto kaštieľa, Petra Králika. Dedinka Oponice je známa tým, že tu žila šlachtická rodina Aponiovcov. Keď chceme rozprávať o histórii Oponíc a spoznať lepšie tento kraj, pretože Aponiovské pánstvo alebo Oponické pánstvo zahŕňalo množstvo dedín. Keď však začneme od počiatku, tak musíme povedať, že Aponiovci prišli na Oponický hrad v roku 1392 ho získali výmenou za Bernolákovo. Teda Oponický hrad, z ktorého dnes sú ruiny, bol základným kmeňovým sídlom rodiny. Čo je mimoriadne zaujímavé a v histórii nezvyklé, je to, že Aponiovci prišli do Oponic pod iným menom. Prišli sem ako Péčovci. Oponice už mali svoje meno v maďarskom tvare Apony, preto sa rozhodli, že si zmenia svoje priezvisko podľa obce a začnú sa tak nazývať. Preto odvtedy sa začínajú nazývať Aponiovci alebo v slovenskom preklade Oponickí. Tu prežijú na Oponickom hrade vyše 300 rokov. V polovici 17. storočia schádzajú bývať dolu do obce, keďže prichádza z francúzska móda kaštieľov. Aj oni si postavia kaštieľ v tvare písmena L v 6 hektárovom anglickom parku, ktorý postupne rozvíjajú. Tu žije rodina vlastne až do roku 1940. Kaštieľ sa niekoľkokrát zmení, teda prestavia a dostavia. Najmä v 19. storočí do neho pribudne vzácna rodinná aponiovská knižnica. Knižnica, umiestnená na poschodí, bola prvotne založená v roku 1774 grofom Antonom Jurajom Aponím vo Viedni. Neskôr bola prevezená synom Antonom do Bratislavy, kde fungovala 17 rokov ako verejná knižnica. V roku 1846 bola prevezená z Bratislavy do Oponic a v roku 1977 znovu prevezená na reštaurovanie do Matice Slovenskej. Od roku 1993 je umiestnená práve na tomto mieste v Aponiho poľovníckom múzeu, kde sa nachádza približne 1700 zväzkov. V zrkadlovom salóne môžeme vidieť fotografie rodiny Geraldiny Aponiovej, dcery Juliusa a Gladys Stewart. Julius bol bratom posledného majiteľa pánstva Henryho Aponiho. Nachádzame sa v poľovníckom salóne grofa Henrycha Aponiho. Človeka, ktorý sa dožil síce len 50 rokov života, za to však prežil toho za 10 ľudských životov. To som nepovedal ja, to povedal jeden z jeho súčasníkov a priateľov doktor Karol Turovci. Za mojím chrbtom sa nachádza unikátna koža z bengalského tigra, ktorá tvorila kolekciu asi 95 kusov veľmi vzácnych trofejí, ktoré si tento majiteľ Oponického pánstva priviezol zo svojej polročnej expedícii po Indii, Himalájach a Tibete. Expedícii, ktorá sa uskutočnila od januára do júna roku 1930. To bol človek, ktorý skutočne nepoloval iba pre seba, snažil sa aj pre verejnosť niečo vystaviť. V spoločnosti bol tento človek veľmi obľúbený, ako veľmi dobrý rozprávač, ako veľmi dobrý znalec jednak histórie, jednak poľovníctva a na svojom pánstve vyžadoval striktné dodržiavanie hospodárenia. Henrich Aponi poloval už od svojich 9 rokov, preto nebolo to čosi výstredné, bolo majiteľom Oponického pánstva budúcim, takže musel od raného detstva k tým polovačkám a k tomu zveľaďovaniu hospodárstva skutočne byť vedený. No a okrem toho bol veľmi nadaný. Bol absolventom Budapešťanskej univerzity, takisto absolventom Magdalene College v Oxforde, kde študoval politickú ekonómiu a práve štúdium v Oxforde mu umožnilo tú jeho náročnú polročnú expedíciu do Indie, pretože priateľstvo s anglickými lordami znamenalo polovičný úspech tých jeho polovačiek indických, dostal tzv. Odporúčacie listy, ktoré mu otvárali brány do vychytených maharažových rodín. Rodina tu žije veľmi kompaktne spolu so slovenským obyvateľstvom, hoci málo ktorý z členov rodiny ovláda domáci jazyk iba pasívne. Je to z toho dôvodu, že Aponiovci prežili svoju aktívnu kariéru v Európe, žili ako kozmopoliti. Tu prežili svoje detstvo, mladosť a sem do Oponic prišli aj zomrieť. Môžete mi povedať, ktoré významné osobnosti navštívili v minulosti Oponice? Tak v minulosti
boli skutočne Oponice viac známe, by som povedal, ako dnes, alebo v časoch minulých, pretože za éry grofa Henricha Aponiho, posledného majiteľa oponického panstva, sem chondievalo množstvo prominentných osobností. Medzi tých takých najvychytenejších, alebo jak sa dnes hovorí VIP hostí, Oponice poctili návštevou napríklad bratia amerického prezidenta Franklina Delano Roosevelta, ktorí boli rovnako ako Henrich Aponi náruživými poľovníkmi a cestovateľmi. Taktiež to bola veľmi exotická a známa francúzska tanečnica Josephine Bakerová, ktorá bola černošského pôvodu a o ktorej sa hovorilo, že tancovala na veľkom biliardovom stole v Oponskej knižnici. No a v neposlednom rade by som spomenul dvoch významných ľudí a blízkych Henrichových priateľov, ktorí vlastne každý pochádzal z iného kontinentu. Tým prvým bol Patialský Maharadža, ktorý bol jedným z najbohatších mužov sveta a ktorý Henricha poctil dvojdňovou návštevou, keď sa vracal z medzinárodnej konferencie Round Table v Londýne na Vianoce alebo na Silvestra roku 1930. Tým druhým bol americký milionár Thomas Drake Cardeza, Američan s určitou takou výstrednosťou, alebo bol to milionár, ktorý proste býval v nedalekých Kovarciach v kašteli, ktoré mu Henrich prenajímal, a obidvoch týchto pánov spájala polovačka. No tak ten bol zase známy tým, že sa v roku 1912 plavil na vtedy najväčšom parníku, najmodernejšom svojej doby, na slávnom Titaniku. Prežili ho stroskotanie ako pasažier prvej triedy, no a niektoré fragmenty alebo niektoré veci z jeho života, či už sa týka termosky, kufrov alebo súkromnej korešpondencie. Aj členmi rodiny samotnej Aponiovskej, ktorí nás navštívili tu v Oponiciach, či už to bol grof Aponi z Mexika, alebo nedávno rodina Aponiovcov z Los Angeles. A tiež veľmi zaujímavá návšteva bola princa Alexandra Lichtensteina z Korutánska, ktorého stará matka bola Mária Aponiová. Takže to boli návštevy, ktoré skutočne potešili nielen mňa, ale myslím si, že aj tú návštevnú knihu, do ktorej sa potom zapísali tu u nás v múzeu. Pre televíziu Zobor Zuzana Kapustová.